proste je niekto! Ten chlap urobil úžasnú vec. Nezaslúži si náš obdiv? Ste roztomila. Hrdinovia nevymreli. Neviem, prečo ste to urobili, ale ďakujem vám. Rado sa stalo. Hovoria o mne, že som hrdina. Áno, ale viete, ako to chodí. O pár dní porodí panda trojičky a zabudnú na vás. Doktor House. Dnes o 20.55 na Wow.